Jaj, také ste mi krásne, že sa nahľadiť na vás nemôžem. Mama, ale si ma zatiaľ dýchať sa mi nedá. A keď sa vy zaťahujete do tých úzkých nohavíc, dýchať môžete? Ešte mi je jasno, ako ste nás na toto nadali. Joj, naozaj? Dosť. Pekne sme sa dohovorili, že sa vyobliekame do krojov a poďme sa vymaľovať za obrázok. A potom ten obrázok ako gratuláciu pošleme všetkej našej famílii. No tak hajde naguštáme k tomu fotografovi. Poďme pred večerom. Čo? Veď je teraz polunia. Čo len budeme robiť do večera? Spravíme si priatke, ako voľa kedy, a budeme sa zovárať tak, ako sa to medzi ženami patrí. Nepámčim, kedy sme sa riadne pozovárali. Ale nikdá ste ni doma. Ak ste, tak len do telefónu zízate a za nás nikdá nemáte kedy. A roky idú. Hneď sa po svete rozbeháte, povídate a nikdá viac. Bože, mama, nezačínaj. Len ty nevram nezačínaj. Ľaľa, kmotrička Julka je nemorok mladší ako ty a už sa aj vydala. Včera som ju stretla. A čo, už sa vrátili zo svadobnej ceste? Vrátili. A čo vraví? Ako im bolo v tom Taliansku? No, vraví, že im bolo pekne, šakovo tam videli. Aj na mori sa kúpali, ale mali aj nepekne zážitke. A čo? Hádam ich len neobkradol voľakto? Nie, ešte horšie sa im stalo. Vrav už. No, hotel, ktorom bývali, bol tak voľate na konci dedine a ich chyža bola dole pri zemi. A prvú noc, keď sa richtovali do posteli, cez oblok im skočil voľaký chlap v pásikavých hábách so zátvorským číslom na predku, zdrapil Julkyho Paľka, zaviazal ho o stolec, Julku šmaril na posteľ a zaviazal ju o hlávik. A potom odišiel do kúpárni. Naopáko. Paľko poticho pošopkal Julky. Tento chlap istotne ušol zo zátvoru. Strašne nadržaný, lebo istotne dávno nebol s nijakou ženou. Videl som, ako ťa boskával na hrlo. Urob v posteli všetko, čo bude chcieť, lebo inak nás obidvoch zabije. A Julka mu vraví, zle si videl, neboskával ma na hrlo, ale mi šopkal do ucha, že si ty veľmi pekný chlap, najkrajší, aký ho za ostatný čas videl. A urob všetko, čo bude chcieť v posteli, lebo dáš ho do kúpárny pre vazelím.